V dnešnej epizóde sa pozrieme na to, na čo si dávať pozor pri výbere online trénera alebo pri výbere niekoho, komu budeme proste veriť v jeho informáciách, ktoré predáva, pretože dnes, ak je niečoho viac jak teplých rožkov v pekárni, tak to je online trénerov na Instagrame. Podľa mňa taký najväčší boom bol, že počas pandémie a po, ne? Že to aj my sme tak zaznamenali, že náš profil vtedy akože áno, nabral na obrátkach. Čiže akože v tomto smere sme radi. No ale zároveň tým, že je niečo strašne teraz veľmi populárne, tak to dáva priestor aj, že veľa podivínov sa do tohto sveta dostane. Ale ja si myslím, že už to tak trošku upadá. A tí vytrvali, jak my, zostávajú. No, Vieš, že kedysi to bol väčší podľa mňa boom, jak už teraz. tak ono je to tak podľa mňa v každom sektore, že príde, že záplava, ale ostanú len takí tí skutoční, víš? Akože ja som si vtedy počas covidu založila TikTok a vtedy som vnímala, že všetci cvičili, všetci mladí cvičili, všetci sa stali trénermi a motivátormi a teraz už ich moc nevidím a teraz sa to presúva na to zase nový trend Pilates, čo ja vnímam teda medzi mladými. No, ja to už moc nevím, jak to je, lebo nesledujem nikoho a nič. Ale máš TikTokový profil stále. Mŕtvy. Odkedy som mal to virálne video s iPhoneom, čo som tam fúkal do neho. No dobre, to je na inú tému. Ale že teda, podľa mňa to tak je vo všetkom, že ostanú takí tí kľúčoví, že akože môžeme sa aj my nazvať tými kľúčovými. Áno, tí, čo tým ozaj žijú. No a teda taká myšlienka celého tohto podcastu bude asi v tom zmysle, že môžeš byť veľmi dobrý osobný tréner a online tréner nemusíš byť vôbec, ale nemôžeš byť podľa mňa dobrý online tréner bez toho, aby si bol osobný tréner. Lebo podľa mňa tie tisícky hodín, čo si s tým klientom v osobnom styku vo fitku, ťa naučia brutálne veľa o tom, jak pracovať s tým klientom, jak mu akože odkomunikovať nejaké veci ohľadne či cviku, stravy, to je jedno, proste celkovo ťa to naučí brutálne veľa. Že sú to veci, čo podľa mňa v tom virtuálnom priestore nevieš zozbierať tak efektívne, jak v tom osobnom kontakte, že tam sa fakt naučíš aj to, že každý ten klient je úplne iný, že na každého funguje v úvodzovkách čo iné, že naučíš sa tak s tým manipulovať a pracovať a zužitkuješ to potom práve v tom virtuálnom priestore. A nemyslím si, že opačne sa to dá. Za mňa je akože u mňa to je jednoznačne osobný kontakt lepší ako online, pretože aj keď si s tým človekom píšeš alebo voláš, nevieš, jak tá druhá strana reaguje, čo si myslíš, proste nevidíš ho a veľakrát aj tie správy pošleš nejakého smajlíka, nevieš, chápeš, nevieš takú tú odozvu, že tú reč tela nevidíš, jak on vôbec akože reaguje a aj to, že koľkokrát ten klient na druhej strane by potreboval možno fakt len objať. Vieš, že ja to tak mám u bab, že už vidím, že majú na hovno den. No a poď sem moja, chytím okolo krku, objímem, čo je a už to ide lepšie. No. Takže pre mňa je to toto lepšie než tento online. Že, víš, tiež my by sme nemuseli už robiť s ľuďmi v osobnom kontakte, že vedeli by sme vyžiť z tohto. Ale proste to je podľa mňa ten dôvod, že furt sme s tými ľuďmi v kontakte, lebo je to furt iný štýl roboty a iné trénovanie, jak to, čo ponúkaš online. No a teda toľko k tomuto takému úvodu a mám tu teda spísané veci ohľadne toho, že na čo by mali ľudia prihliadať pri, nie že výbere trénera, akože aj pri tom, ale pri zvolení si niekoho, komu budem veriť v tých informáciách, ktoré poskytuje, v tom, že či je to vlastne vhodný človek na to, aby ma nejako motivoval, ktorému budeš diktoval. Hľadať, motivuje ťa motivátor. Takže k tomuto by som sa chcel s tebou dneska, lásko, podebatiť. No dobre. Doma nemáme čas. Doma nemáme čas a tu je to vždy také seriózne, víš, aj s tým nápojom, aj s mikrofónom, aj so všetkým. Takže je podľa mňa prvý bod je, že keď niekoho vidím online, tak prvé ma asi zaujíma, že aká je jeho trénerská minulosť. Že či robil s ľuďmi volakedy, aké má s tými ľuďmi výsledky, koľko on cvičí, jak cvičí. Ne? Áno. Že to nie je len postavička, čo zrazu sa zjavila v online priestore bez nejakého pozadia za ním.
Väčšinou to máš také v úvodzovkách predsudky k tým mladším, pretože tí mladší nemajú takú tú skúsenosť, tú prax, lebo nemáš toľko odcvičené. No. Ale tak načítajú si niekoho, koho potom okopírujú, jeho názory a tie aplikujú potom aj na týchto ľuďoch. Len to je to, že toho, koho kopírujú, ten ešte kopíruje tých zahraničných, čiže to je taká špirálka vecí, že potom stačí, že ten koreňový človek, od ktorého sa to odvíja, zmení názor tak a už sa všetko mení. Už to mení henten a potom to menia tí jeho a že vlastne furt to stojí len na tom jednom človeku, ktorý je akože ten taký hlavný za tým celým. Ten keby povedal nejakú blbosť, tak všetci idú podľa toho. A to je to, že v týchto smeroch je možno fajn vedieť napríklad tú trénerskú minulosť vzhľadom na to, že pre mňa osobne, keď si pozriem niekoho profil, tak keď tam vidím, že tam má nejaké príspevky, že robí s ľuďmi, alebo že má nejaké také, proste, že vycítiš z toho profilu, že to není, že influencerský profil, ale že je to skorej profil, že trénera a takého, že športovca, tak to vo mne vzbudzuje takú väčšiu, takú dôveru. Ne? Áno. Ty to tak nemáš? Však mám a hlavne mám tak, že keď vidím ten profil, že je tak založený, že toho, čo on robí športovo a hlavne, že už roky športuje, nie len, že baba sa otrčí a má nejakú dobrú postavu, samozrejme geneticky, ale nedáva tam žiadne tréningové videá, žiadne videá, neviem, z posilky. Chápeš, že proste vôbec vidíš už z toho profilu, že ona to nemá odcvičené. Otvoríš ten profil a tých prvých 9 štvorčekov je furt otrčená rit a je to, že pod so mnou stráviť môj deň. Alebo čo? Víš, čo alebo myslím? Čo som jedla dnes a také. Čiže toľko asi k tomuto. A keď si tak aj zoberiem, že ľudí, čo ja sledujem, tých akože zahraničných kvôli informáciám a tomuto, tak to dojdeš na ten profil a to je proste profil, že taký, víš, neestetický. Ale o to nejde týmto ľuďom, proste ide o to, že ponúkaš tie informácie, čo akože sú relevantné tomu tvojmu publiku, ktoré chceš osloviť. Že keby si chcel, aj ty sa tam furt otrčaš, alebo ja. Na našom profile. No však to, že ja by som vedel dať každú titulnú fotku, jak tam mám six-pack, alebo čo, a že toto jedz, keď chceš six-pack, alebo títo cviky, keď chceš kocky a to je taký obsah, že čo? To už je dávno. No, to je také, že 10 rokov dozadu to bol trend. Presné, ale kedy si mal takú možno predstavu, že takto budem sa ukazovať, aby som sa akože pred druhými mohol. No len časom zistíš, že tých ľudí aj to, ale ľudí nezajíma, prečo ty máš six-pack, ľudí zajíma, jak oni môžu mať six-pack. Čiže ten obsah musíš tvoriť takým troška iným štýlom, jak sme si možno mysleli pár rokov dozadu. No a to ma privádza k druhému bodu a to je to, že či ten človek je len taký sezónny makač. Že akým príkladom vlastne on ide. Že či napríklad na náš profil, keď kúkneš, tak podľa mňa tí, čo nás sledujú roky, tak ne, že sa musia nudiť, ale vedeli by podľa mňa potvrdiť, že my sme fakt do toho, že zažratí. Že non-stop strava, tréningy, či na dovolenke, či doma, že to je trápne, že? No, že to je proste naše gro, že aj keď sa nepýtajú, že prečo nedávame viacej receptov a full day of eating, lebo to bude furt to isté. To sú proste koreňové veci, čo sa nemenia, lebo my sme do toho fakt, že zažratí, že nemáme také, že len cvičím pred letom, alebo len jem zdravo a dobre, keď sa chcem vyrysovať teraz. Proste, jak vidíš na milión profiloch, že sa normálne chvália tým, jak idú do mekáču, chvália sa tým, jak sú furt nadrbaní cez víkend. No. Cvičia intenzívne a poctivo možno 2-krát do roka, pred letom a po Vánocach. Víš, keď je akože novoročná motivácia. Ale ináč celý rok to je taký sporadický cvičenec, že a to a ja nehovorím, že ten človek nemôže s tými ľuďmi mať nejaké výsledky, ale ja osobne, keby si mám pozrieť takéhoto a takéhoto, tak na ten človek nemotivuje, že čo to je za motiváciu, keď on mi tu furt pridáva, jak ide na Big Tasty a na McFlurry, víš? No. Chápeš? No, že chápem. Alebo že sa s ním stretneš niekde v klube a opiješ. No. Ale tak to sa môže aj s nami stať, víš, my sme non-stop v klube. On to iba sa nedá opiť. Ja znesem podivuhodné ináč, že? chápem. To ten rýchly metabolizmus. A ja mám rýchly a neznesem. Ja, ty si malý človek. Taký. Nejsom.
Ináč, že vraj je to o tom, že jak rýchlo ten alkohol vstrebeš, teda ne, že vstrebeš, jak ho rýchlo vypiješ. Takže si mám cuckať? A ja si cuckám víno. Ne. Tvoje cuckaný víno. Ja nedojímaný prvé kolečko šunky a ty už máš dopitý pohár, že prvý je od smadu. Hovorím si, že prvý je od smadu. Toto keď som povedal rannému pánkovi, tak krúco z hlavu, že to není možné. Ja aj kávu rýchlo pijem. A to sú veci, čo sa majú vychutnávať. To je prezločený hlad. A preto si dáš víno. Áno. No ďalší bod. Boď. Ďalší bod. To je zase úzko spojené s nimi predtým a to je to, že predáva také tí falošné ilúzie ohľadne toho, jak on vyzerá. Že napríklad, buď má, že dobre, neberme teraz tých, čo to majú fakt, že oddreté, mákajú, proste bereme ten druhý pohľad na to a to sú tí, čo majú šťastnú genetiku, či na nejaké dobré partie, alebo rozloženie tuku, alebo volačo. Buď sú to potom tí, čo používajú podporné látky, alebo tí, čo sa rozhodnú ísť za nejaké zákroky plastického charakteru. A predávajú vlastne to ich telo a ten výsledok a dávajú to za vinu, alebo teda za výsledok tomu, že majú tvrdé tréningy a dobrú stravu. A pritom dobre vieme, že to je vysypané, alebo že to je tlsté, alebo že to je operačne spravené. Toto je akože za mňa úplne, že vnútorné horím. Lebo to isté by sme mohli aj my spraviť a tým pádom by sme možno zvýšili náš biznis, ale to by išlo proti mne aj proti tebe, lebo obidvaja sme takí, že to máme tvrdo oddreté, to čo máme a to čo nemáme, tak s tým sme sa zmierili. Lebo víš, to je také, že mňa by to dobehne. To není, že... Mne by, víš, čo bolo trápne? Mne by bolo trápne, že teraz by som si dala BBL, víš, by som išla na operáciu a teraz dojdem do fitka alebo medzi ľudí a všetci budú na mňa, že henta čo má. Víš, proste... A trénerka a prezentuje sa, jak cvičí a toto a víš, a že už proste v podvedomí každý jeden človek ví, že... Ja či budem mať tú svoju krásnu broskinku, jak henta kiony. Fake. Máš nektarinku. Nektarinka není chlpatá, že? A je tvrdá. No dobre, čo? No, ale že aj toto, že zober si, že taký ten, že napríklad ja teraz predstav si, že sa nasypem, hej? A začnem tým ľuďom furt vyprávať, že ale ne, to je tým, že ja cvičím 12, 13, 14 rokov, to je tým, že mám poctivú stravu a pritom každý normálny ví, že to není tým. Proste taký ten môj vnútorný by mi toto nedovolil robiť. Ja uznávam takých tých sypačov, čo to priznajú, čo aj cvičia, že vedia, že to potrebujú kvôli tej súťaži. Akože nikdy by som to nespravila, ale uznávam aspoň, že sú féroví a priznajú to. To berem. Ale akože milujem takých, že čo ti budú tvrdiť, že nie, mám to odmakané, tak toto musíš robiť a pritom je nasypaný. Že jeho telo kričí o pomoc. Že to vidíš, že to je nezdravé telo. Alebo vieš, aj to s tými babami proste, že buď máš na to genetiku, dobre, ale priznaj, že to tak je, že nedosiahne to každý. Ja nebudem tvrdiť vo videách, že toto sa dá dosiahnuť, takýto zadok týmito cvikmi. No nedá, ne každý to dosiahne. Musíš mať na to proste genetiku. A to potom je tak aj úzko spojené s tými, akože tými premenami, čo ukazujú, že buď nasypeš klienta a ukážeš to jak ukážkovú premenu, ktorú dosiahol za 8 týždňov. S tým pádom tá drvivá väčšina ľudí, čo sa nechce nasypať a nie sú ochotní akože touto cestou ísť, tak to vidia, že wow, že toto dal za 8 týždňov, tak to aj ja musím dať za 8 týždňov. A predávaš zase takú falošnú ilúziu a ty falošné predstavy o tom, čo za jakú dobu je dosiahnuteľné. Víš? Aj takéto, že jak vidíš na tých babách, že z boku sa postaví, je úplne, že plocha a na druhej fotke úplne, že prdeli jak hovado a že toto som za 3 mesiace spravila. A pritom dobre víš, že to budovanie svalu je maratón na roky. Že volá, čo si všimneš objemovo v takom spektre po fakt, že rokoch cvičenia a tvrdej driny. A keď to spojíš s tým takým, čo som hovoril v tých predošlých bodoch, že vidíš, že ten človek tým vôbec nežije, že cvičí raz za čas, cvičí jak úplný chumaj, že ale výsledky má, jak keby robil všetko úplne, že top,
tak to už sú také výkričníky, jak dnešná Gen Z by hovorila, to je red flag. Je to ono, ne? No. Som jaký dobrý. Máš načítané. Alebo aj ty, akože, čo poznám aj nejaké tí prípady, odsledované to mám, že akože hlása, že sype, áno, priznáva to, ale ten človek by mal aj upozorniť to svoje obecenstvo, že aké to má následky, že to, že ja to robím to kvôli súťaži, lebo mal by som, chcem niečo dosiahnuť, tak ale pre bežného človeka to není normálne a nie je to, že chlapci, dal som si toto a že takto môžete vyzerať, pošli tam toto. No. Chápeš, že... Tak ono nič není len slnko a dúha, víš? Proste všetko má aj svoju tmavú stránku, len áno, ale vždycky hovoríme len o tých pozitívach, akože v úvodzovkách, o tých dobrých výsledkoch a o tých negatívnych nikto nespomína. Tí sypači, ktorí si to priznajú, že robia to kvôli tej súťaži a majú teda ten životný cieľ takýto, tak dobre, berem to, ale teda upozornia na toto svoje publikum, že i napriek tomu, že ty to robíš, není to správne a musí si dávať pozor, akože aby nevznikli nejaké títo komplikácie. To, že vedieť oddeliť tie moje ciele, čo mám, od tých cieľov toho klienta, že dobre, ja keby som, že idem teraz robiť kulturistiku na môj životný štýl, že to bude jediné, čo chcem robiť, tak to, že ja sa nasypem pre nejaké výsledky, neznamená, že to budem teraz dávať každému klientovi, že kúkni, ak mne to rýchlo išlo, dáme to aj tebe a budeš úplne tam, kde si. A pritom z dlhodobého hľadiska somarina. No. Ďalší taký bod podľa mňa, taký asi, že normálne, že či sa ten človek niekam posúva tými vedomosťami alebo stojí 100 rokov za opicami. Čiže keď ja si otvorím niekoho profil alebo mám na vybehne nejaké video a ten týpek mi tam furt bude vyprávať, že nemôžem o 6 jesť a že sacharidy sú zlo, tak automaticky to je pre mňa, že už to nechcem v živote vidieť. Ten profil. A konec. Víš, že sú témy a veci, ktoré už by akože v roku 2025 mohli byť pochované. A keď ich niekto vytáhne, akože jaká to je pravda, tak to je podľa mňa také, že OK, ty si za opicami. Ja už som za tie roky aj z toho taká unavená z tých otázok, keď sa táto niekto opýta, že aj tí, čo ťa sledujú, tak sa ťa opýtajú, že a fakt môžem to pečivo po tej 6. alebo že už som vyradila ten chleba. Tak ja už normálne, že vieš, keď to niekto bere seriózne a neviem, moja mama alebo voľaká teta, ktorá nás nesleduje, tak dobre, poviem ti o tom, čo potrebuješ vedieť, vysvetlím ti to. Ale keď to niekto sleduje a máš to 100-krát stále opakovať, tak už si normálne z toho taký unavený, že mne už sa nechcem na to odpovedať koľkokrát. Lebo to je furt dokola to isté. Ja som si vždycky myslel, že to už niektoré veci sú tak pochované, že už to nemôže byť, ale furt sa to opakuje. A ja to akože čiastočne viním za to aj tie siete sú tak spravené tým algoritmom, že to, čo kúkáš, to si furt bude vyskakovať. Tým, že ja kúkam také tie, že vedou podložené veci a takých tých mojich ľudí, tak mne aj vyskakujú len také veci. A tým pádom ja som není vystavovaný týmto somarinám, že ja kopeckrát tí somariny vidím, až keď mi to pošle nejaký cudzí človek. Víš? Ale keď takýto bežný človek teraz tie virálne, debilné videá na noho vyskočia, on stačí 2-3, že si kúkne a začne ho to hltiť ďalšími a ďalšími takýmito videami. A to víš, jak to je takéto video proste spraviť virálne, kontroverzné, vystrašiť tých ľudí zo všetkého, čo je v supermarkete a nevím čom. No a toto, keď na teba povie z každej strany, tak ty zase žiješ v takej tej bublinke, jak ja možno žijem teraz, že už tí mýty sú pochované, tak on žije v tej bubline presne opačnej, že ty kokos, všetko je zlé. Mne najviac idú na nervy takí, že čo stále budú hlásať, že toto je správne, ale nemáš to vôbec na sebe roky odskúšané, že aj tí hejteri, že budú ti to tam písať, že a to je blbosť, a vy dnešný a proste žijú a vyzerajú, jak vyzerajú. Hej, to úplne milujem, keď akože nestáva sa to často už na našom profile, akože chvála Bohu, ale niekedy vždycky, keď je virálne video, tak dojde. No dneska je každý tréner, dneska je každý múdry. Jak keby som tam 4 týždne na tom Instagrame. Však robím trénera, ty kokos, to už tak bude neviem koľko. Nevie, no však ale tak na čo to komentuje, víš? Však to oni niektorí majú potrebu, akože rozum. Však to je IQ 5, keď si kúkam jedno video a začnem tam komentovať na to. Vieš čo, ja mám normálne takú niekedy, že keď pozerám aj tie videá, ja mám potrebu, že mala by som aj možno právo to komentovať, že po tých rokoch, ale ja, víš, nejsom ten typ sa hádať a
rozoberať takéto veci na internete, jak sú určité osoby, ktoré majú tieto operácie a hlásajú stále, že doma vieš spraviť s môjim plánom zadok bez pomôcok a budeš mať úzky pás a veľký zadok. A ani jedno Všetko video, ani absolútne nič nemajú svoj profil založený na fitness. Ale keď si zaplatíš Hero, tak možno sa niečo dozvieš. A toto ma tak mega rozčuluje a tak ma svrbá prsty to napísať, ale ne, ja nechcem akože padnúť na ich úroveň. To ma privádza k tej ďalšej podstate a to je to, že či vidíš na tom človeku, že si ide striktne iba taký ten svoj narratív na stravu a cvičenie a že není taký flexibilný v ničom. Že napríklad máš karnivor človeka a on je iba takto. Že iba toto je dobré a nič iné není dobré. To isté máš ľudí, ktorí robia, dajme tomu aj silový tréning, že len silový tréning by mal každý robiť, všetko ostatné je nepotrebné. To je zas také, že neexistuje jedna jediná správna možnosť pre každého človeka na svete, že každý je iný, každému vyhovuje niečo iné, každý má iný cieľ, každého niečo iné baví. Tak nemôže byť ten človek, že toto je jedna jediná univerzálna cesta pre každého. My sme úplne, že otvorení podľa mňa všetkým možnostiam. Ja som vždycky hovoril, že keď chceš napríklad chudnúť, dôležitý je deficit, ale je milión ciest, jak ten deficit dosiahnuť. Keď ti pasuje fasting, rob fasting, keď chceš vyradiť sacharidy alebo znížiť, správ to, ale nepotrebuješ to robiť. To je tam to furt, že im hovorím, nepotrebuješ to robiť, ale OK, keď to chceš robiť, môžeš. Silový tréning to isté. Mal by ho mať každý, mal. Ale však chceš chodiť behať, chceš chodiť plávať na bicykel. Tak si to rozdiel. Však dobre, nejako to zoptimalizujeme. Nemusí byť všetko len jedna jediná cestička, lebo to proste neexistuje. Takže toto tiež, keď vidíš na tom človeku podľa mňa online, že není ochotný uhnúť alebo zvážiť nejakú inú možnosť len jak to, čo on robí, tak to je ďalší akože red flag. Tak. Jak aj teraz bol ten prípad toho, čo som ti to hovorila, že čo je do toho surové mäso. No. A hlásal to, že vlastne iba na základe toho bude takýto a potom zistili, že vlastne on sypal, tak normálne mu klesol počet sledujúcich. Však to nebol ten Liver King. Aj neviem, jak sa volá ten taký exóne z doby ľadovej. No. Však on dával, že to vďaka tomu vyzerá, jak vyzerá a potom sa zistilo, že vyše 10 000 mesačné mína na sypačku. Áno, lebo že unikli voľaké informácie z mailu. S coachom, no. Však to bolo akože niekoľko rokov, 2 alebo rok dozadu, neviem. Ale akože však tento princíp, víš. No, čiže pointa tohto. No a to je teda k poslednému takému bodu tiež naväzuje a to sú tie nekalé praktiky, čo používajú títo ľudia. A to je buď teda to, čo sme spomínali, že teda tá falošná predstava o ich tele, alebo častokrát sa môžeš stretnúť s falošnými premenami. Aj my sme mali jednu. Tá Janka to nebola ona, si hovorím. Aj. Predtým to bola Janka. Tá chápeš? Potom... Ja by som v živote nedokázala dať akože fake, lebo ja proste som strašne priamy človek a na čo by som to robila? Však každý ju pozná, že reálne chodila aj do fitka. Ľudia mi písali, že čo si šíbe, že však proste ju poznáme, ona reálne jak vyzerala, jak vyzerá. Tak a potom tam chodili takéto, že sme klamári, že sme to vyfotoshopovali a neviem čo, že a ona bola aj tak krajšia, keď bola tučnejšia. Chatová. A teraz vyzerala, či vyzerá jak chatová, či vyzerala? V chatovej verzii bola lepšia. V chatovej verzii bola lepšia, no a také drísty úplne. Víš, toto by som ešte dobre pochopil, že keby sme zase nejakí virtuálni panáčikovia, že nemá nikto že možno, dôkaz. Keď som bola v zahraničí, áno, a nemáš dôkaz o tej osobe. Ale však ona fyzicky chodila do toho fitka, a fyzicky vyzerá stále dobre. Keby chcem, tak si vypýtam záznamy a kúknem si to. Celú tú jej premenu. Víš, že tí ľudia sú niekedy fakt akože mimo, ale není to nebežné, že sa stretávaš s tými falošnými premenami, že buď tí ľudia není totožní, alebo sa menia tie čísla a dátumy a toto, aby si akože zas predal tým ľuďom, že kúkni, jak veľa niekto zhodil za jak krátku dobu. To je moje know-how, kúp si môj program, kúp si môj coaching, lebo aj ty to môžeš dosiahnuť. A zas ten tréner myslí skôr na nejakú rýchlu premenu, jak na nejaký normálny udržateľný výsledok. Áno, súhlasím. Tie premeny, akože je to dobrá vec, vie to namotivovať podľa mňa veľa ľudí niečo začať so sebou robiť,
ale nemali by to tí ľudia brať, že keď tento človek to vedel dosiahnuť za takúto dobu, takže automaticky to som schopný urobiť aj ja. No je to také, vždycky k tým premenám dostávam prvá otázka. A za koľko toto spravila takú premenu? A to je také... Ja to neznášam. No, lebo to sa nedá povedať. Alebo mne, keď sa niekto opýta, za koľko si... Ja ale neviem, však to je také, že cvičíš celý život. Že ja keď som dával tú moju premenu, kde bolo 11 fotek, že jak som išiel celú tú cestu. Za koľko sa ti to podarilo? To je celoživotná cesta. Dobre, prvé 2 roky boli najväčší progres a potom to bolo také, že to zliepaš dokopy, ale to není, že toto je moje finále, že končím, alebo chápeš, že to sa nedá povedať, lebo to boli aj prestoje, aj lepšia fáza, horšia fáza a to isté s tými ľuďmi, víš, že ty dáš premenu finálnu po, dajme tomu 2-ročnej spolupráci, ale ten úvodný výsledok, tá drvivá väčšina toho výsledku došla v prvom pol roku, len potom si sa s tým už nejako ešte hapkala jedno s druhým, až potom došla taká tá forma, ktorá akože stojí za to. A čo tam dáš čúže? Trvalo to 2 roky, však keď dám, že to trvalo 2 roky, tak ma zežerú, že toto za 2 roky, že to čo si akého trénera plácila. No, to sa nedá povedať. Alebo keď tam zase dáš, že to bolo moc rýchlo, tak zase budú skeptickí, že to není ono, to bolo nasypané, to bolo hen tak. A oni si furt nájdu niečo ľudia. Že nájdeš si furt podľa mňa, keď ja som mala tak, čo som dávala premenu, že dala som tam fotku, že keď som bola tehotná a potom akože súčasná. A samozrejme, to sa nedá porovnávať, keď si mala tehotenské brucho a teraz. A akože popis bol úplne iný, nebola pointa, že teraz som schudla, akože ja nemám tehotenské brucho. Išlo o tú cestu, že koľko to trvalo, že som zvládla 2 pôrody. Že proste celý ten progres, proces a nie to, že teraz som vyplula brucho a vyzerám takto. Čiže toto by som uzavrel, že to sú podľa mňa také kľúčové veci, na ktoré prihliadať, keď ten obsah konzumujem online. Napadá ťa ešte volačo? Také kľúčové? Podľa mňa sme spomenuli tak, ne, že jak celkovo ten človek pôsobí, dôveryhodné jeho minulosť, či má s ľuďmi skúsenosti, výsledky. Aj to by ma napríklad, jak máš, že stále ten človek, influencer, prezentuje nejaký iný výrobok a niečomu inému verí, takisto aj to, že niekto dojde teraz 3 mesiace robí toto, potom zase prejde na toto. Vieš, že môže sa to týkať aj tohoto fitness, že potom nevieš, čomu máš veriť. No. Môže mať zmeny, že teraz budem cvičiť takýto štýl, potom budem cvičiť takýto štýl a stále niečo iné prezentuje. Potom mám carnivore, potom mám hentaku a už si zmetený z toho, že čomu máš veriť. Však to jak tá jedna taká, čo bola vegánka a teraz je carnivore. No, to je pekný skok. To je akože, to si hovorí už o tom, čo má ten človek v hlave. Že to je akože aký princíp zmeny svojho životného štýlu z vegánstva na carnivore. Však to je na opačnej strane zemegule. No, však toto, že a to, keď toto robíš každý pol rok, že furt sa nevíš dať do nejakého normálneho balansu, do nejakého normálneho tábora, tak to už je úplne, že ty keď sa sám hľadáš, tak počkaj, kým sa nájdeš a potom to prezentujú ľuďom. No. A nie, že teraz ty budeš na sebe skúšať, namotivuješ takto druhých, chudáci aj oni budú s tebou skúšať do džubusa a budete všetci do džubani. Však to je jak tento Paul Saladino, čo bol úplne, že carnivore jak hovado, napísal knižku Carnivore, ktorá namotivovala 100 000 ľudí a potom prestal byť carnivore, lebo zistil, že jeho testosterón je v prdeli, neví spať, proste úplne, že samé negatíva. Aj to priznal? Áno, tak začal zaraďovať ovoci a takéto veci, že už to nebol taký ten striktný carnivore, akože furt je prevažne, že na živočíšnej strave, ale už to nemá nič spoločné úplne s takým tým carnivore štýlom. Víš, a zober si, že to je aké pokrytecké, že ešte aj knižku napíšeš, ktorá vlastne je o tom, aké to je super a potom to prizná, že to vlastne super nebolo. Ako na jednej strane fajn zmenil pohľad na to, ale však tak ty vole nespravím to, že namotivujem 3/4 sveta na to. Tak on tomu veril. Však dobre. Víš, v tej dobe asi tomu veril, ale akože bolo by mi trápne teraz meniť názor. Ale je to také dosť nahrané, že víš, že to je jak ten seriál, čo si kúkala z tú rakovinu, že to sú veci nahrané, že toto by som o tom nerobila. Povedať, že bola jedna influencerka, ktorá si vymyslela rakovinu mozgu, aby získala influencerov. Že nech som presvedčený, o čom chcem. Sú veci, čo sú akože také nahrané, čo by som nerobil, aj keby čo bolo. Že, víš? Tak dobre, možno to bolo roky presvedčený o tom a teraz... Ale to je jedno.
aj henta bola presvedčená, že má rakovinu. A koľko bolo sípačov, že boli presvedčení, že to je správne a prestali sípať a vieš, tak možno v tom období bolo tom presvedčený, že to je to najsprávnejšie a chce to predať ľuďom. Ja to je akože nezastávam, len tak si myslím jeho filozofiu. No nepoznám jedného, čo by to niekedy sípačku pretlačali, aké to je super a musíš to robiť a zrazu poví, že to je nebezpečné a nemôžeš to robiť. No, buď predtým držal hubu a teraz hovorí, že nerob to, alebo nezmenil pohľad na to a fúr je na tom rovnako. Ale nemyslím si, že niekto je taký, že najprv to úplne vychváli do nebes a potom si poví, že Ježiš Mariane. Body, čo by mal spĺňať dobrý či online tréner, alebo ten, čo šíri teda obsah. Prvé. Načúva klientovi a je flexibilný v tých jeho stratégiách, čo používa. No. Toto myslím napríklad to, že na každého funguje v úvodzovkách volá čo iné, aj keď tých základné princípy sú rovnaké, deficit je deficit, ale na teba bude fungovať deficit pomocou kalorických tabuliek, ty budeš v kalorických tabulkách úplne na hovno, na teba bude asi lepší pôsobiť fasting. Ty budeš dobrý na silové tréningy s ťažkými váhami, lebo máš na to takú dobrú štruktúru. Ty si dáš ťažkú váhu a budeš totálne grimblavý, tebe dáme trošku ľahšiu váhu. Byť otvorený podľa mňa takýmto možnostiam je asi že dobrý krok. A to je napríklad pri tom online trochu rozdiel, že ten človek toho človeka nepozná tak dobre a nevidí ho hlavne. Nevie posúdiť ako celkovo, aký je človek, čo potrebuje a dá mu vlastne tú istú formulku, čo všetkým. Že ono je ľahké na papier napísať niečo, čo je optimálne. Povedzme robiť, ja neviem, 6 opakovaní na volačo. Ale reálne, keby som videl toho človeka, jak to robí, tak s tým prvé 3 mesiace cvičím úplne ináč, jak hentak. A možno časom sa dostanem k tým nejakým optimálnym veciam, ale že toto je to, že ty keď nevidíš online toho človeka, tak veľa vecí ti uniká. A aj to, že dobre, nemusíš ho vidieť, ale už v praxi vieš, že ktoré cviky možno sú pre tých ľudí také, že horšie, ľahšie, kere vácej kafru tí ľudia, kere sú úplne v pohode a vieš na základe toho prispôsobiť už aspoň taký odhad, že No to máš tu napríklad, aj mám teraz takú klientku a za normálnych okolností však každej babe dáš hip thrust, král cvikov na zadok, nie? Ale snu, aj keď dlho už cvičí, nemôžeme ísť hip thrusty, pretože ju boli krčná chrbtica, má nejaké problémy a chodí aj fyzioterapeutovi, tak jej zakázal, že to nemá robiť. Ale ja to chcem snu robiť. Tak som vymyslela, že bude robiť glute bridge a tam je to nič nerobí. A vlastne hip thrusty na zemi. A toto by možno ten online človek až tak nevedel, pretože by ju nevidel pri tom a dával by jej, že ale ty ich musíš robiť a ona by to chudé robila, aj keď by ju to bolelo. Vieš, že možno aj ten taký fakt, ten osobný prístup, že ja sa snažím hľadať také tí náhrady, že dobre, toto nemôžem, lebo fakt sa necítim pri tom dobre, bolia ma pri tom kríže, tak asi toto máš slabé, musíme najprv toto spraviť, aby si sa mohla dostať zase k tomuto cviku. No, že to je to, že neexistuje podľa mňa, že nezmyselný cvik, keď to fakt není, že úplne, že nezmyselný cvik, ale podľa mňa vždycky nejaký ten cvik má nejaké opodstatnenie v tom presne, ak ty hovoríš, že budú tie zdravotné veci, čo si budú vyžadovať nejakú takúto zmenu a potom veľakrát by aj niekto, kto sa pozrie teraz na teba, že neví, prečo to robíš, prečo jej dávaš glute bridge a ne hip thrusty, tak automaticky ťa zaškatulkuje, že to čo je za trénera, hento jej dáva, prečo nejdu normálne hip thrusty, alebo ja dám niekému, čo ja vím, ten horizontálny leg press v sede. Prečo idú henten leg press a nejdu henten? No lebo hentam mu išlo oddrbať kríže, alebo robil to totálne zle, že mu to vyvíjalo tlak na chrbát, alebo čo, že víš, my tým, že víme, prečo to robíme, tak si to víš obhájiť, ale ten človek, taký ten laik, čo na to pozerá, možno zase len skrz to, čo videl na internete, že toto je optimálne. Sú 6 cvikov a ty máš robiť, no. Tak to je zase taký ten úzky pohľad na tú vec, že dobre, tých 6 ideálnych cvikov, povedzme, keby aj existovalo, tak to je ideálnych cvikov len v nejakých ideálnych podmienkach. Áno, že nemáš žiadne problémy. V praxi ideálne podmienky zažíva málo kto. No. Druhá vec, čo by mal spĺňať, je to, že nezastrašuje, ale vysvetľuje. A to sa týka podľa mňa najmä tej stravy. Je jednoduché zastrašovať z konzumácie pečiva, cukru, rastlinných vecí, živočíšnych vecí, umelých sladidiel a ja neviem čoho. Ale podľa mňa oveľa lepšie, keď tomu človeku vysvetlíš, ak to reálne je, že všetko je to o tom balance, čo robíš. A ak prevažuje to dobré, tak tých pár hovadín, čo tam máš, koho to zabije. Však chceme aj žiť život, ne? No, a ja chcem ísť dneska s tebou na pizzu a na víno. No však aj ideme. No. Však ideme.
Teším sa, lebo vždycky, ak tú pizzu tam nosili okolo, to vyzeralo dobre. Som dobre. hladná. Čo budeš variť? Neboj sa, už len 3 body a ideme. Ešte ideš behať. Navaríš mi predtým? Ale prosím ťa. No. Čo som chcela niečo k tomu povedať? Však mohla by si. Chcela som k tomu povedať, že pre ľudí je najhoršie, keď počujú, toto nemôžeš. No. Tak ja koľkokrát, keď poviem, že ty môžeš vlastne všetko, len si musíš dávať pozor na tú gramáž a možno zvoliť lepšiu alternatívu k niečomu, tak to fakt môžem aj toto? No. To naozaj môžem maslo? Vieš, tak každý je úplne zaskočený, že vlastne ja, tréner, im... Nezakazuješ. No, alebo keď ma zbadajú, že ty ješ koláč? No. No, predstav si, že jem. A prečo si taká chudá? Lebo toto používam. No. No, takže sa im to snažím fakt hovoriť, že jak to reálne je, že není to o tých od do, o príkazoch, zákazoch, ale o tom balanse, že si môžeš dať hocičo a musíš rozmýšľať koľko, čoho. Jediné, kedy akože zakazujeme, podľa mňa, akože tréneri, tak to je len v nejakom tom určitom kontexte, že napríklad niektoré potraviny počas redukčnej diety nebudú dobrý nápad konzumovať. Ale neznamená to, že sú zakázané na celý život. Však hovorím, že alternatívy hľadať. V tej redukčnej diete možno nebude dobre konzumovať extrémne veľa čokolády, lebo ťa to nenasíti a mineš si všetky kalórie. Ale možno v tom prípade bude lepšie konzumovať niečo iné. Ale neznamená to, že do konca života to budeš mať vyradené, len proste v istých prípadoch bude niečo lepšie, niečo horšie. Čiže v tomto akože jedine také zákazy, alebo aj to pečivo. Není zakázané, ale napríklad vím, že tých ľudí to moc nenasíti to pečivo. Že možno skúste v tej diete namiesto tých 2 kajzerek, čo si dávaš na obed, si dať jednu a švacni tam nejakú porciu ovocia a zeliny. S týmto manipulovať len na základe akože toho. Ale teda to súhlasím, že nie je to že zakázané, že od do a čo môžeš, čo nemôžeš. Ďalší bod, čo tu máme, čo by mal spĺňať, je, že teda myslí hlavne aj na ten krátkodobý cieľ, ale uprednostňuje podľa mňa tú dlhodobú udržateľnosť stravy a cvičenia pred nejakou rýchlou premenou. Bere to ako životný štýl. Že ja toho človeka môžem dať na extrémnu dietu s extrémnym výdajom a ten výsledok bude rýchly. Ale dojde taký jojo efekt, lebo ten človek sa nič nenaučí. Ten človek nebude vedieť vlastne pochopiť tie princípy, prečo sa chudne, jak čo kalorický príjem, výdaj, aký je ten balans toho, lebo je naučený ísť len buď extrémne všetko, alebo nič. Z dlhodobého hľadiska neudržateľné a preto sa hovorí, že 95% diet zlyháva, alebo 95% je nadstavených úplne na hovno. Neviem, či tam máš aj taký bod, že necvičí s tým klientom širinu marinu, hocičo? Nemám. No dobrý bod. Však tak hovor. No, že... Širinu marinu. Však to je krížom krážom po trnavsky. Širinu marinu. No, krížom krážom. Že necvičí s ním hocičo? Však áno, že majú nejaký systém, áno, že máš to, že šťú ma napadlo dať toto, tam toto. Presne. Aj to sa ma minulé niekto pýtal, že a ty dávaš všetkým to isté? Ja hovorím, že ja už mám v hlave proste naprogramovaného asi každého, ale ako musím povedať, že mám písanku. Každý sa mi smeje, že chodím ako učiteľka so šlabikárom. Ale pre mňa to je lepšie. Ja mám taký systém sama pre seba. Aj oni vedia, keď náhodou so mnou necvičia, že si to môžu aj sami odcvičiť a postupne vidím, že na tých cvíkoch vedia progresovať a mne sa to tak osvedčilo, že mám to rada. Že majú systém a necvičíme halabala a... Že proste vidíš na oko, že ten tréner s tým klientom má taký ten, že systém, že není to furt len nejaká inovatívna chujina, že každý tréning je úplne iný, ale vidíš, že sa naozaj venujú tým základným vecom. A tak tiež to bolo také, že sa človek vyvíja, rastie. Tiež sme boli, že tiež som začínala, že nemala som systém, až časom som ho získala. Veľakrát tí klienti ani nevedia, čo cvičia. Oni si fakt prídu odcvičiť a mozog nehávajú doma a že ty za mňa rozmýšľaj a iba ja mechanicky cvičím. A veľakrát sa stane, že keď odídu, že už nemôžu s tebou cvičiť alebo proste chcú to skúsiť sami, tak sami nevedia, že čo idú cvičiť. Čo zase je ako, že mohli by. Ale to tak je. Veľakrát už ty si pre nich jak taký ja, taká barlička, no však ja vím, to tiež hovorá, že ja som si, že idem preto, že nemusím rozmýšľať, ty mi povedz, čo mám. Tak, že ja si potrebujem oddychnúť od roboty, nemusím rozmýšľať, jak mám ísť, verím ti, že to tak je dobre a ty mi iba hovor, čo mám robiť a ja budem cvičiť.
Čo ma privádza k ďalšiemu bodu, a to je, že teda meniť svoje pohľady a stratégie vzhľadom na klientové možnosti a vzhľadom na svoje nové poznatky. To je to, že keď sa ja dozviem, že po 5 rokoch, že asi toto je nejaká lepšia metóda stravovania, cvičenia, som ochotný uhnúť od toho môjho, čo som mal teraz a možno sa prispôsobiť trošku tomuto. A takisto, keď sa to týka toho klienta, že ja neviem, teraz majú dieťa v rodine a ten klient potrebuje odcvičiť do 40 minút, lebo sa potrebuje prestriedať cez ženu alebo proste takéto tí životné veci. Tak som ochotný ten tréning spraviť možno aj menej papierovo optimálny, ale nech si ten človek dobre zacvičí, nech máme aspoň druhú väčšinu tých výsledkov z toho tréningu potáhnutú. To isté, čo sa stravy týka. Dobre, teraz musíš stávať v noci kvôli decku, tak proste tá strava, spánok budú trošku iné, jak boli doteraz. Nič sa nedeje, spravíme to tak, aby to fungovalo aspoň na 80%. Proste nedá sa ísť s tabulkou všetko. Tak, čiže si ochotný načúvať toho klienta a si ochotný teda meniť aj tú stratégiu a ne furt len silou mocou, že no ne, ty budeš takto jesť bez ohľadu na to, či máš doma 3 deci alebo 0, alebo či si single alebo ze ženu. Proste však. No. A ja sa to snažím vždycky počúvať, že opýtam sa, že čo potrebuje, aké má ciele, poviem mi celú svoju životnú situáciu a snažím sa k tomu nejako dospieť, aby čo ona najlepšie mala celý priebeh toho svojej napríklad cesty. aj teraz je ideálny taký príklad na to sú dovolenky a leto. Tak každý odo mňa na tom online coachingu očakáva, že ja mám od nich očakávania, že budeme furt chudnúť teraz a všetko bude, jak keď sme išli od zimy do teraz. Ale pritom každému hovorím, že však ne, ja s tým teraz rátam, že leto je také, že plus mínus, že pre mňa bude fajn len keď budeš robiť druhú väčšinu veci furt dobre, ale nemusíme ísť teraz non-stop, že sa bude dariť chudnúť, poďme aspoň tak, že nepribrať bude úspech. Hej, napríklad, že ja som ochotný, alebo teda ja som s tým rátal, že v tom lete že povolím nároky, čo mám od tých ľudí. Lebo vím, že leto je ťažké, dovolenky sú ťažké. Ten dot sa vyzaťať, nech ide. Pohoda. Ale nič sa nedeje na tom, že dobre, každý druhý víkend máš nejakú akciu, ideš na nejakú dovolenku, toto. Tak ja som zase není dement, že budem očakávať, že si tam budeš nosiť svoju krabičku a hľadať fitko v každej dovolenkovej destinácii, jak my. Ne? Tak musíme dávať do tých príbehov, že neverte si nás za príklad. Keď cvičíme niekde. Ten výstražný, oni tam dávajú. No, že toto ne. No a posledné, čím by som to ukončil je udržať si skeptické zmýšľanie nad trendami, ktoré na nás stále vybehujú. Trendy. A či to je trend v strave alebo v cvičení. Proste dobrý tréner takýto celkovo by mal sa vedieť akože na to tak skepticky pozrieť, že či toto je naozaj tá prelomová vec, na ktorú ľudstvo čakalo. Napríklad Pilates na tých mašinách, čo je dneska. To keď si nás videl prvý raz. OK, však ty keď si mi nehovoril, že je Pilates teraz v trende, tak ja som si úplne predstavoval to Pilates, jak kedysi, víš, chudé ženy, len tak z vlastnú váhu, s 1-kilovými jednoručkami, natahovačky. A potom si mi ukázal, že to je na nejakých posuvných hentých mašinách. Ale hovoria babi, že je to ťažké, no tak tam zapáš stred tela. Ja nehovorím, že to není ťažké, alebo že to je odveci pohyb. Len není to, keď to niekto prezentuje jak úplný game changer, že tak toto je to, na čo sme čakali, vďaka čomu budeš vyzerať, jak si v živote nevyzeral a víš, fakt. Ja už som sa stretla aj s takým videom, jak jedna mladá baba počas covidu začala cvičiť silovo, normálne vyšportovaná, ale akože dobre vyzerala a zrazu teda zistila, že už sa jej to nepáči, tak prešla na ten pilates a všetko to svalstvo opadlo a zase vyzerala jak modelka. Však ako dobre, každý nech si cvičí, jak ho baví, to je v pohode. Len hovorím, keď sa natchneš na každý trend, ktorý potom budeš prezentovať, že toto je to, čo je brutálne, efektívne, tak zas tí ľudia budú na teba kúkať, že však ty vole, 3 mesiace dozadu si hovoril niečo úplne iné. Pol roka dozadu si mal profil, že jedávaš kombinované jedlá a z máš profil, že jedávaš len surové maso. Že tak čo teda? Nie je to dôveryhodné potom. Lebo nabehneš na tie debilné trendy, že ani nerozmýšľaš nad tým, že nemáš to skeptické uvažovanie, že či naozaj toto je tá vec, čo teraz bude, že
reálne má defekt. To je proste všetko jak cez kopírak, že to, čo je najviac trendy, tak to robia všetky títo najviac trendy influencerky a vieš, že proste aj teraz to zase asi určite nepoznáš, ale poznáš Labubu? Víš, prečo to poznám? Ja to poznám len skrz jedného, čo sledujem. Je to Američan a oni majú spoločný podcast a on tam o tom vyprával. To sú také tie one, ne? Mončičaky. Príšerky. Čo sme boli, také neviem, či si to nechutné. ty mal, lebo však... Poznám to. No ja som mala mončičaka, neviem, či to teba zasiahlo. Poznám ten názov, ale však je to taká zubatá chujina, na všetko to vešajú. A ten mončiček je reálne plišová takáto chujinka, ktorú si zavesíš na kabelku a ľudia si to kupujú 70 eur, alebo neviem, či aj vác to nestojí. Aj vác. 100 alebo tak a proste zase sú série. A totálna chujina a tí influenceri si to dávajú a zase akože, aby ich tí ľudia nasledovali. Tak ja neviem, či raz, keď si tam dajú hovno, aj to si tí ľudia tam dajú, zavesia, lebo to je trendy. No. Že niekto fakt nerozmýšľa, že proste nepáči sa mi to, tak si to nekúpim a nekúpim si to len za to, že to má tá osoba. No len víš, na tých trendoch sa najlepší zaroba rýchle prachy. No, to máš to isté z Pilates, že neverím, že všetky to baví, ale je to trendy, lebo to robí tá influencerka, vyzerá to dobre, lebo si dáš k tomu takéto leginky a si clean girl, dáš si takýto štipček a vieš, dáš si fotečku, dala som si Pilates a... No, však aj čo som si nedávno mi teda písala jedna nemenovaná slovenská influencerka, čo propaguje tí kvapky a kávu na chudnutie. A ja som to dával do príbehu, že to je hovadzina, ne? Že nech tomu ľudia neveria za to, že to je v trende a že sa to propaguje. A teda ona sa nejak k tomu dostala, nejaký špioníro, golubíro jej to poslal a teda písala mi, že ale že ona propaguje aj zdravú stravu a že kedysi, že jej profil bol o tom, že o zdravej strave a o cvičení. Tak prečo potom toto propaguje? Tak som sa opýtal, že a čo to má potom s týmto, čo Ščul propaguje, že však dobre, mohla si ostať pri tom, to je to efektívne, ale propaguješ teraz títo somariny, tak tá za to akože budú hejtovať, že s tým treba rátať, že zase ne všetci sú tupci na tom Instagrame a budú ľudia, ktorým to docvakne, že to, čo Ščul dávaš. Však to je, keby sme my teraz začali, že koľkokrát sme dostali ponuky. Nie? Na chudnutie, kvapky, káva, čokoláda, neviem čo. Však to by som sa hanbila sama pred sebou iba povedať to slovo. Chcete kvapky na chudnutie? Pretože toto mi pomohlo schudnúť. Však to nedokázala by som to ani zhubiť, dostať túto vetu. No lebo toto je presne to isté, ekvivalentné, jak s tými premenami ľudí. Rýchla premena, keď na to kúkáš, tak to sú títo rýchle penáze. Dlhodobá udržateľnosť je ten náš dlhodobý biznis, čo budujeme, že buduješ si nejakú kredibilitu u tých ľudí. Že keby ja kúkam len na to, že chcem rýchle prachy zarobiť, tak robím presne toto. Spolupráca, toto, hentam kódik a serem na to, či ľudia si o mne myslia, že som dement a že čo robím a propagujem hovadziny, ale to mi nejde. Že ja radšej sa tých rýchlych penazí zbavím na úkor toho, že budujem nejaké meno tej značke, čo máme. Chápeš? No. To je pre mňa také akože aj však aj to, aj napríklad s tými športovými ja prezentujem jednu značku, aj keď som není akože originál ich atlét, ale patrím do ich skupiny, ale takisto mi prišli aj ponuky od druhých značiek. Ale mohla by som, pretože nejsom zazmúlená na tú značku, ale proste nedá mi to. Proste nedá mi to teraz, že jeden deň budem propagovať, že toto sú najlepšie kraťase a na druhý deň si dám iné kraťase. Proste to by som sa radšej v riti videla, jak toto povedať, túto vetu. Čiže preto ani na našom profile nebudete vidieť pravdepodobne nejaké reklamy na hovadiny a že by sa to nejako často menilo, však Nutrend sme s nimi 3. rok alebo koľkatý. Proste čo na tom mám akože aj to sme dostali veľa ponúk, že? Na takéto doplnky, ale si proste férový. Som férový, že ja si vážim to, že niekto nás oslovil a keď sú to naozaj veci, čo užívame, alebo že vieme odporúčiť, že spokojní a sú pre tých ľudí hlavne prospešné, tak nemám problém. Ale víš, kopeckrát to boli aj také nevinné spolupráce, že písali nám na nejakú kávu alebo písali nám na volačo, na takéto. Mohol by som, ale čo to na tom mojom profile spôsobí, že tí ľudia ma nesledujú kvôli káve, tí ľudia ma nesledujú kvôli ďatlom, alebo kvôli čomu. Skôr tam vytvorím len zase to, že zase má hentan kód a sama reklama a vyserú sa na môj profil. Ale koľko my točíme tí isté 3-4 veci
na tom profile furt dokola. Že nič Mňa extra nové. keď oslovia, tak musí to mať akože ozaj reálne to sama užívam a sama to chcem. No. Že som s tým spokojná, jak napríklad oslovili ma s tými plavkami a som proste tí plavky používam už 3. rok, čiže to bolo fakt akože pravdivá reklama. Ale keby som mala niečo, že neviem, mám tu prezentovať voľakú vec, ktorú absolútne nepoužívam a len budem mať z toho prachy, tak to nedokážem spraviť. Toľko to k dnešnej epizódke podcastu. Lásko, ja ti ďakujem, že si ma tu sprevádzala a môžeme ísť sa môžem napiť? Jesť, napiť. Ďakujeme za sledovanie. Na zmrzlinu ideme. Áno? Tak ďakujeme za počúvanie ešte raz, za sledovanie a počujeme sa čoskoro v ďalšej epizóde.